Ja dodám k tomu, Milan, ty zbieraš detské vtipy, tak jeden ti príjem. Dúfam, že ho nepokazím. Stretne sa slon s ťavou a slon sa pýta ťavy, prečo máš prsia na chrbte? A ťava mu hovorí, no to je dobrá otázka od niekoho, kto má penis na ksichte. Ale to je, keď už toto spomenul, takže slon náhodou má chvost vzadu, chobot vpredu, že vraj to je ideálny manžel. Tak deti hovoria.